Ahoj fanúšikovia Weekend Live, dobrovali sme to do 10. časti. Náš projekt vznikol na základe herného svety pre tých, ktorí ku konzolám Nintendo Wii alebo DS vôbec nepričuchli a chceli by to napraviť. A zároveň vznikol aj pre tých, ktorí tieto stroje vlastnia a nejakou nešťastnou náhodou sa nedostali ku hrám, ktoré sa nepredávali, ale rozhodne si pozornosť zaslúžia. Dobrovali sme to teda do 10. časti a na jej úvode vás vítam u výročnej prezentácie. Teraz sa vraceme ku 3DS-ku, ukážem vám 3 hry, ktoré v súčasnosti sú ako novinky na tento stroj. Nájdeme medzi nimi kvalitu, vytriedíme level v krátkych minútových setoch a budú to hry Zelda, veľký remake, Arcade Cubic Ninja, no a jeden z prvých Residentov, Mercenaries, ktorý si pozornosť zaslúži hneď z niekoľkých a možno aj trochu negatívnych smerov. To vám rozoberiem, teda aspoň sa pokúsim v krátkom minútovom blogu o tej. A klapka. Takže začíname rovno tou najväčšou peckou, ktorú v súčasnosti môžete na systém Nintendo 3DS zohnať. Je to remake Ocariny z roku 98, hra má teda viac ako 12 rokov a Nintendo, predovšetkým tvorca Miyamoto, sa rozhodol, že verejnosť by mala sa s touto legendou, keďže to je to najlepšie hodnotená hra v celej histórii, opäť oboznámiť a preto nám prináša remake pre Nintendo 3DS, prenesený do 3D stereoskopického zobrazenia, avšak tento by si myslel, že to je len nejaká hra, ktorá bude kopírovať šablónu z roku 98, keď vyšla na Nintendo 64, tak by bol veľmi na omyle, keďže Miyamoto si zobral samozrejme koncepty celej hry, zobral k tomu DLCčka, ktoré vyšli v Japonsku, kvázi DLCčka, je to rozšírená verzia. Pridal špeciálny boss challenge, kde si môžete zaberať proti bossom, ale predovšetkým prerobil komplexne všetky textúry. V roku 98 to vyzeralo tak, že ak ste prišli do mesta, tak všetko bolo, dá sa povedať, že hranaté, placaté a rozmazané do 2D placky. V tejto verzii už je to všetko trošku o niečom inom. Prichádzate do naozaj pôvabnej a čarovnej Hyrule, aby ste si po boku Linka zabojovali proti samotnému Ganondorfovi a získali si srdce princezny Zeldy. V súčasnosti bežím po pláni Hyrule ku kráľovskému zámku, aby som vás presvedčil o tom, že je to naozaj veľký remake a remake pre fanúšikov, ktorí samozrejme docenia nielen obsah hry, ale aj pre nováčikov, ktorí sa nikdy so Zeldou nestretli a toto by mala byť tá najluxusnejšia pozvánka na hranie. Tento by si myslel, že to je nejaký obyčajný remake bez okrem avizovaných bonusov, tak ho trošku napravím, keďže hra využíva aj špeciálne koncepty Nintendo 3DS. Takže napríklad zameranie kamery stlačíme oko a tak ako točím 3DS-kom, tak sa točí aj pohľad Linka. Toto si aplikujte rovno do zbrane, vyťahnem prak a opäť vidíte. Točím, akcelerátory zapínajú a Link mierí s prakom, môžem vystreliť. Medzi ďalšie novinky patrí to, že samotná Ocarina bola vždy trošku náročnou hrou a málo kto sa teda nedokázal zaseknúť na takých vážnejších bodoch. V Ocarine to už je, dá sa povedať, že na 50% eliminované, keďže sa rozhodli v Nintende, že tým hráčom, ktorí sa nechcú zdržovať s nejakými dlhšími zásekmi, aplikujú do hry nápovede. Je to špeciálny kameň, ktorý nájdete v Cockery Forest, čiže vo vašej dedine a tam je vám umožnené vliesť do špeciálneho teda čarovného kameňa a ak máte zásek v nejakom dungeone alebo neviete ako ďalej, tak tento kameň vám podrobne ukáže, vysvetlí, ako by ste sa mohli v Zelde posunúť ďalej bez nejakého väčšieho záseku a tým spustí tzv. Reflexnú hrateľnosť. Toľko ku krátkej prezentácii Ocariny, len dodám, že v Japonsku je táto hra hodne žiadaná, v súčasnosti vedie v rebríčky predajnosti za posledný týždeň, v prerode z júna na júl. Pomohlo to aj Nintendo 3DS v rámci predajnosti dosiahnuť lepšie čísla a uvidíme teda, ako bude hra žiadaná v Európe. Každopádne myslím si, že povinnosť pre majiteľov 3DS, ktorý si myslí, že teda v súčasnosti nie je na tento systém čo hrať, tak toto je tá hra, ktorá ich donúti naozaj si užiť. A na záver prezentácie krátkej vám zahrajem niečo na Ocarine. Pridáme si zvuk.
Takže univerzum Resident Evil. Resident Evil Mercenaries 3D nie je žiadnou plnohodnotnou hrou pre systém 3DS. Máme tu na výber, ako vidíte, 8 špeciálnych charakterov zo samotnej IP značky Residenta a tie si následne budete len zaraďovať cez 5 svetov, alebo dalo by sa skôr povedať, že cez 5 arén, do ktorých vás hra hodí a vy budete musieť prežiť úlohu, ktorú vám už teda následne hra dá. Je to systém arén, kde na vás budú buď vo vlnách naletávať zombíci, je to na čas, máte tam zbranie, všetko to, čo v pôvodných Residentoch bolo, Resident 4, časti samozrejme aj z 5 sú tu art arény a zábava tejto hry je postavená len a len na kooperatívnom režime, ktorý asi, myslím si, že pre Nintendo 3DS je veľmi zaujímavý, keďže tento systém v základe momentálne neponúka nič moc pre online hranie. A ako vidíte po technickej stránke, Capcom skutočne dokáže z 3DS už na začiatku jeho generácie vyťažiť maximálne maximum. Ja si trošku zastrieľame, aby ste videli. Ovládanie je opäť klasicky rezidentovské, zabudnite, že môžete strievať počas chôdze, to bol ešte ten posledný znak toho, že kde bola teda séria na začiatku, dobre vieme, kde bola, dneska už je to akčná hra so všetkým, čo k tomu patrí, ale snažia sa držať si akú takú úroveň a predlohu pôvodných verzií. Čo ma asi najviac na tejto hre lákalo a prečo som si ju kúpil, je demo na Resident Evil, ktorý vyjde budúci rok, Revelation, a práve ten už bude plnohodnotným prístupom pre všetkých fanúšikov, ale aj samozrejme nováčikov o svete Residenta. Mal by to byť klasický Resident a trošku s návratom ku pôvodným koreňom. Čo sa týka ovládania ako takého, alebo či je zábavné pre hráčov, tak na 3DS sa to neovláda nejako zle, neruší to 3D efekt, aj keď pohnete nejak aktívne s celou konzolou a ukazuje to veľmi, veľmi príjemnú opäť technickú stránku, ktorá ani pod 3D efektom nejako neklesá. Hra sa neprodáva za nejakú full cenu novinky, ale aj pri zníženej cene by som bol veľmi opatrný, či do nej niekto chce ísť, keďže je to naozaj na takú hodinku denne, potom vás to už prestane baviť, lebo robíte stále to isté v arénach. A k tomu ešte ten save, ktorý sa riešil aj na stránke konzolista.cz, kde dobre vieme, že Capcom implementoval nejakú ochranu proti bazárovému prepätiu a nedá sa zmazať uložený save. Všetky medaile, ktoré získate, už následne nemôžete vymazať a nemôžete vymazať ani všetky teda tie úspechy, ktoré v tejto hre dosiahnete. Aby som bol fair, tak ešte na záver pripomeniem, že okrem týchto hlavných charakterov vidíte Chris Redfield, Jill Valentine, Rebecca Chambers, Claire Garfield, Hunk, špeciálny charakter. Si môžete meniť aj outfity, čiže oblečky, ktoré postupne získavate v arénach. Arény sú áno a tom trošku pestrejšie, ale je to stále to isté. Stále ten istý Resident Evil 4 mixnutý 5. Takže poďme ďalej od Residenta a túto hru vysoko neodporúčam tomu, kto by si myslel, že je to nejaký plnohodnotný diel slávnej série, ktorá kedysi začala ako hororová logická, teda strategická adventúra s prvkom logiky, dneska už čisto akčná hra. No a samotný záver tu máme avizovanú arkádu Cubic Ninja od spoločnosti Ubisoft. Arkáda postavená na akcelerátoroch 3DS, ktoré vás prevedú svetom malého ninju, alebo respektíve svetom kocky malého ninju, ktorý je tu prezentovaný v niekoľkých formách, myslím, že 10 ich je. Nie je určená pre samozrejme nejaké dlhé chvíle, jedná sa o arkádu distribuovanú za pár eur,
ktorá síce není na live, je na nosiči, ale pre fanúšikov logických hier, ktorí radi preháňajú roztomilé bytosti po komplikovaných labyrintoch a radi kalkulujú a taktizujú, je táto hra určená rozhodne viac, než čokoľvek iné v súčasnosti na 3DS-ko zoženiete. Ťažko sa mi to prezentuje, keďže musím mykať so samotným handheldom viac, ako by bolo možné, keďže hra je postavená na teda pohybových akcelerátoroch a tak ako hýbete s 3DS-kom, tak sa hýbe aj Cubic Ninja, niekedy ho musíte teda skutočne kloniť a natáčať do všetkých smerov. Ale chcem som vám len ukázať to, že táto hra by pre niekoho mohla byť zábavnou formou a možno aj spoločníkom na cesty kdekoľvek. Na záver som si nechal klasickú štatistiku, prečo by práve takáto hra, možno pre niekoho vôbec nezaujímavá, mala byť pre 3DS majiteľa hodnotnou vecou. No tak je to asi tým, že naozaj v súčasnosti 3DS nedisponuje nejakými úžasnými hrami. Nintendo očividne prepísklo štát 3DS, nenachystalo plnohodnotné hry tak, ako majú byť a preto možno na základe konkurencie, možno nie, to ja už netuším, ale asi mali skorej počkať, než budú mať plnohodnotné IP adresy, aby potom mohli doceniť fanúšikov záujem. Ak tak či onak, hry, ktoré som vám dneska odprezentoval, ponúkajú svoju kvalitu, sú žánrovo odlišné. Mám tu RPGčku v Zelde, máme tu arkádu v projekte aktuálne teda sledujúceho Cubic Ninja a máme tu akčnú vložku v Residente Mercenaries s demom, ktoré som spomenul. Toľko výročná časť Big End Live, ospravedlňujem sa za technický výzor, avšak v súčasnosti naozaj ja vám nemôžem ponúknuť žiadny stream z pevného obrazu, keďže túto techniku, pokiaľ viem, tak nevlastnia ešte ani tí promo novinári, tak ako to bolo s DS-kom vôbec a neviem, on sa zmenšil. A ako to bolo s DS-kom vôbec sa dovie, keď to tak bude. Každopádne, ak tak čo onak ste určite zahliadli aspoň nejaké zábery z hier, ktoré som vám ukázal. Weekend Live, 10. čas, uvidíme sa o 2 týždne a ja ďakujem fanúšikom za podporu, peace a nazdar. Ešte len dodám, že je v tejto hre dokonca editor, čiže si môžete vytvoriť trať a následne do nej hodiť svojich kamarátov a ukázať im, aký ste stratég a za akú dobu dokážu prejsť jeden z takýchto levelov. Peace, čau.